Chalani, ahojte. Len v tomto videu sa naučíme, ako nájsť spoločný násobiteľ a vybrať ho z zátvoriek. Najprv musíme zistiť, čo je to násobiteľ, musíme ho identifikovať. Teda, povedzme, že tu bude jeden, bude ďalší. Aký je spoločný násobiteľ? To je niečo spoločné. Niečo, čo je v jednom aj v druhom. Napríklad, tu vidíte, áno, 3x plus 3 y. Je to také jednoduché, pretože je jasné, že x, y-ku sú rôzne veci, ale trojka je jedno. Toto bude celkový násobiteľ. Ako? Čo dáme do zátvoriek? No, v prvom rade, znamenie áno plus. To je skvelé. Bude tam mínus, mínus však, ale v tomto prípade je to plus. Teda, povedzme, čím potrebujeme vynásobiť 3, aby sme dostali 3x? No, samozrejme, je to len pre x, však nemusíš nad tým veľa premýšľať. A koľko potrebujete vynásobiť 3, aby ste dostali 3y? To je všetko. To isté platí pre odčítanie. Čo majú spoločné? Piaterochka. Ak chceš A z algebry, tak daj like. Takže najprv tu máme znak. Áno, musí byť zachovaný v zátvorke. A ukazuje sa, že tu máme x však. Ak vynásobíme, dostaneme 5x. A je to tu rovnaké. Čím musíte vynásobiť 5, aby ste dostali 5y? Na y. To je všetko. Takže tu je tretí príklad. Zaujímavé. Tu nemáme žiadne čísla. Žiadne čísla, áno. Vyberme generála ze zátvoriek. Čo máme tu spoločné? Samozrejme, toto je x. Je tu a je tu. Takže, potom otvorte zátvorku a dajte tam značku. Dobre. Tu, aby sme toto niečo vynásobili x, bude x. No, samozrejme, bude to x však. A tu to bude však. To je všetko. X vynásobené mínus a dostane mínus xa. Tu je trochu zložitý príklad, pretože tu musíme premýšľať. Pozri, vybrali sme si desiatku však, pretože 10 je ľahké. Ale tu napríklad, čo by sme tu mali napísať? Samozrejme, dáme x. Je to jednoduché, áno. 10 krát x bude 10 násobok. A čo tu dáme? Dáme 0? Nie, pretože 0 vynásobená 10, koľko to bude? 0. Ale musíme 10 vynásobiť niečím, aby sme dostali 10. Čím treba násobiť? Na 1. Presne tak. Áno. X minus 1 v zátvorkách. Za každým to trochu komplikujeme. Napríklad tu. Máme tu x však. Tu je tiež x, tu je trojka, tu je 6. No, možno vezmeme c a potom vynásobíme toto c 2 a potom dostaneme 6. Myslím, že to bude fungovať. Skúsme to. 3. Bolo vykonané písmeno c a x, aké je naše najmenšie x? Pretože tu je x na druhu a tu je x jednoduché. Radšej vynechajme x, lebo je malé. Však? To znamená, že toto je minimálne x. Daj minus do stredu. Dobre. Teraz sú 3x a tu sú aj 3x. Čím musíme vynásobiť 3x, aby sme dostali 3x? Na jednoizbový byt. Len na jednoizbový byt. A to je všetko. A tu, pozri, no, necháme si mínus. Čo potrebujeme na vynásobenie 3x, aby sme dostali 6x na druhu a navyše? Zaujímavé. Vynásobte 3 2, koľko to bude? 6 však, teda 2. A tiež získať nielen x, ale x na druhu. 2x. To znamená, že 3x v zátvorke 1 minus 2x. Toto je úplne správna odpoveď. Takže teraz máme aj zaujímavý príklad. 2 vytiahneme neskôr. Nie, počkaj. Vyberme niečo iné. Prečo hneď otváram držiak? Máme tu x a tu x. Poďme ho tiež vytiahnuť. Dobre. Teraz zátvorka. Aké znamenie? A navyše vo vnútri. Dobre, takže teraz. No, povedzme, že tu vynásobíme 2x 2x. Presnejšie, vynásobíme 2x niečím a ukáže sa, že 2x sú to, čo sa stane? 1. Však už ste sa to naučili, tak povediac, toto pravidlo ste opravili 3-krát. Ale tu musíte premýšľať o tom, čo potrebujete vynásobiť. Napríklad 2, aby ste dostali 8 za 4. To znamená, že 2x4 bude 8. Nemusíte tu pridávať x, pretože potom už bude x na druhu. Áno, musíme tu pridať y, pretože tu y nemáme. To znamená, že dostaneme 2x krát 4 y, dostaneme 8x y. To je to, čo potrebujeme. A tu je príklad. Takže tu je pomerne jednoduchý príklad. Vydržíš? Čo dokážeš niesť? Tu samozrejme môžete vybrať 10 a potom to vynásobiť 1,5. Ale keby som bol tebou,
Radšej by som dal celé číslo 5, aby sme nemali desatinné miesta. M, tu máme x a tu máme x. Nebudeme mať žiadne x ani i mimo pavúka. Preto otvorme zátvorku. Aký bude nápis vo vnútri? A navyše. Dobre, to je pochopiteľné. Čo potrebujete vynásobiť 5, aby ste dostali 15x na 3x? Čo potrebujete vynásobiť 5, aby ste dostali 10i? 2i. To je odpoveď. Wow, máme tu ťažšie príklady. Skúsme to. Ak sa môžete rozhodnúť. Tu je najmä posledná otázka. Ak sa môžete rozhodnúť, napíšte odpoveď do komentárov. Ak to urobíte, učiteľ by vám mal dať presných 5 z algebry a ročnú známku. Tak poďme na to. A na 5. mocninu plus a na 4. mocninu. Aké je najmenšie a, ktoré tu máme? A vo 4. áno, mocnina, pretože je menšia ako a v 5. Zapisujem si to. Vyberme to z pavúka. Ukazuje sa, že v prvom rade je značka zachovaná. Tu máme, čo potrebujeme na vynásobenie a vo 4., aby sme dostali a vo 4. Napríklad. Dobre, a čím potrebujete vynásobiť a v 4., aby ste dostali a v 5.? Len na a však? Pretože sa to sčítava. Pamätajte si, áno, že ak vynásobíme a n-tou mocninou a n-tou mocninou a mocninou m, stačí tieto mocniny sčítať a to je všetko. Ako to robíme tu? Však? Teda, toto je a prvého stupňa, akoby. Takže tu je predposledný príklad, je trochu ťažší. Najprv musíme odpočítať 2,5, teda 2,5 krát 2, koľko to bude? Po 5, áno, v princípe súhlasíme. 2,5. Potom máme tu a tu x a tu x. A čo x? Len x, alebo x na druhu, alebo možno x na druhu? Nie, poďme to spraviť na kvadrát však, pretože tu máme najmenšie x. A áno, áno. A kto je najmenší itky z nás tu? Ty na druhu. Dobre, teraz si napíšme, čo budeme mať v zátvorkách, pretože najprv budeme mať mínusové znamienko. Dobre, aspoň sme zistili mínusové znamenie. Čo potrebujete vynásobiť 2,5, aby ste dostali 5? Čo máme? No, samozrejme 2, však. Stačí vynásobiť 2 a je to. Čo potrebujete vynásobiť x na druhu, aby ste dostali x na druhu? A tu máme i na druhu, tu máme aj xky na druhu. Už tu nemusíme nahrávať x, ale tu dostaneme 2,5, 2,5. Tu budeme mať len jednu, nezapisujeme si ju však, ale nemáme dosť. Máme x na druhu, x na druhu. Ani toto nie je potrebné zapisovať, pretože to tak je. Ale tu je y na druhu a tu je y na tretiu. Stačí si napísať písmeno y. To znamená, že 2,5x na druhu, y na druhu, vynásobte 2x minus i zátvorkami. A tu máme najťažší príklad. No, najprv si musíme zapísať niečo iné. Pozri, máme tu y minus x však a tu x minus y. Musíme zjednodušiť túto aj túto časť. Ako to urobíme? No, v prvom rade x minus y na druhu je ako dve zátvorky. Však len sa navzájom násobia. To je vizuálne pochopiteľné. Lenže áno, tak to zapísali. Toto je to isté ako toto. A tu, aby sme zmenili namiesto y minus x, musíte dať x minus x3. Stačí sem zadať plus a, čo sa vynásobí x minus y. A pozrite, máme napríklad násobiteľ a násobiteľ. A tu máme niečo. Niečo treba znásobiť však. Pozri, takto a takto. Máme to, ako by to boli vonkajšie komponenty. A toto pravidlo musíme využiť. Teda pozri, som tu. Toto je naše A. To je ono, to je S. Sú iní, však? Určite. Ale B je rovnaký ako tento a tento. A čo dostaneme? Je to, ako by sme tu jednoducho vybrali B, áno, a vynásobili nimi áno, ich súčtom A plus C. A to isté sa dá urobiť aj tu. To znamená, že vezmeme to tu, x minus y, a tu vezmeme to tak, ako by sme to sčítali, ako by to bol bežný súčet. X minus y plus a. Všetci sú šťastní s Bohom.